všetko to stráži. A hovorí, mňa sníma kamera, keď nebudem pozerať dopredu, že nekontrolujem, vtedy začne vypať, že ma upozorní, že mám pozerať dopredu. Ale hovorí, a pozrite sa teraz, pomaličky sa blížime k autu, kamión pred ním, a hovorí, a pozerajte teraz. Šťukol na blinker, auto sa vysunie do vedľajšieho kruhu, obehol pekne kamión, dal pravý blinker, naspäť sa vrátilo do pravého kruhu a hotovo. Že to je západ a v Európe toto nefunguje, lebo zase tam vysvetloval, že to nemôže fungovať, lebo Európska únia je proti tomu. My sme proti všetkému. Ten nápad sa mi páči, čo teraz riešia s autami, že predné brzdové svetlo zelené. Ako kto to vymyslel, klobúk dole, hej, že vidíš aj spredu, že auto počúvaj, brzdí. vymyslel to niekto, ktorý zase niečo vymyslel také ako kolobežky, že pôjdu na cesty. A A keď vyhorí žiarovka, Kvôli chodcom? Kvôli hej, chodcom. aby chodec videl, že brzdíš. A ten Štefuca povedal, že to je hlavička, ten, čo toto tak napadlo, že začne to vyrábať. Pod SPZ-kou riadne na prednej maske máš takú dĺžku, trikľavo zelené. Proste ty vidíš, že ide auto a ideš, vstúpiš na toto, alebo žena s kočíkom, ty vidíš, že to auto brzdí. Že vlastne reaguješ na to podvedome, že vidíš, že on... Hej, lenže vieš, ja som pozeral jedného chlapíka, čo zaoberá sa automobilovým priemyslom a ako Únia tomu fandí. A on není zastanca toho, nehovorí, že to je zlé, lebo je to dobré, že sa s tým zaoberá niekto, ale nie je to dotiahnuté, lebo to bere signál z brzdového pedálu. Ty šlapneš na brzdový pedál, zelené sa rozsvietí. Keď sú brzdy neúčinné, ja ti vojdem do cesty a ty ma zabiješ. Ale môžu byť neúčinné aj vzadu, keď vysvietí na červeno, že brzdíš. Ale práve preto on to vlastne vysvetloval, že rozdiel je to, že ja fyzicky vidím, že auto spomaluje a vojdem do cesty a nie, zelené svetlo, ideme, hotovo. Dobre, ale chcem povedať, ja z toho Rastovi, že vlastne... Čo to je za nápad, hej, také niečo vymyslieť? Zase dať si na to patent. Hej. Ale na tom zarobí a to... No a brutálne, že to je ako... A že to už začnú robiť automobilky normálne, že už nielen dodátok si dáš, že teraz tam Všetky namontovať, auta ale nové, vyrobiť ktoré to. dávajú teraz, už to majú. Ale zober, že tá hlavička také niečo ťa napadne, že výrobcovia, čo aj doteraz vyrábali auta, že prečo nedal brzdové svetlo aj dopredu, hej? Keď, poď sa, ja s prednými svetlami svietím. Automaticky mi svietia aj zadné. Ale predtým sa nedalo A teraz dať ty do brzdíš? snemoletky. Nie, to nejde o ledky. Ale teraz máš LED spázako a predtým si mal také, že dá tam žiarovky. No a prečo? Že dá 8 žiaroviek a má jak keby To bol problém. Počúvaj, to je také, jak vymysleli toto, že chodec má prednosť a potom prišli na to, že keď má auto problém, skôr zastavíš a dáš do pohybu 80 kg jak 2 tony. A ja potom to stiahli, už chodec nemáš nápad, problém. vieš, že... Ale teraz sa zase vráca, že všetci majú prednosť. Pozraj, Štyrica na 2 litra benzín, 8 pálec. Zober, že aj teraz tu sedíme a niečo môžeme také vymysleť, čo by ťa ani napadlo, hej. Ja to tak si sedel a rozmýšľal, prečo by nedali sme, keď zabrzdím, že ty vidíš, že prečo len auto za tebou má vidieť, že ty brzdíš, sa ti posvietia zadné červené. Prečo nemôže niekto spredu vidieť, že ty už brzdíš? U nás vieš, koľko takýchto vecí múdrych sa vymyslelo Takého Filipa. a nemal si na tom, Ale to nemáš na to ešte, peniaze, Rastio, aby si patental. Tebe sa to páči, tak je to Filip. Nepáči. No. Veľmi praktické. Jasné, jaké praktické bolo toto, pozri sa, štart, stop, zapneš a zastane na križovatke. Už je to zakázané Ale ja montovať, neviem, že to je 10 krát, praktické. V čom to je praktické? 10 krát viacej exhalátov púšťajú tie auta, už to stopli, do žiadneho auta sa to nemontuje. Ale práve, že mne teraz teda kúpila aj to povinné a nemôžeš to vypnúť. Čo, štart, stop, už sa Štart, nemontuje do nových aut, kúpila starý model potom. Už sa nemontuje nikde, prišli na to, že 5 krát nemôžeš toľko, vypnúť, len musíš vždy zapnúť tlačítko koniec. počúvaj, prišli na to, že to auto, keď najviac exhalátov ti púšťa pri štartovaní, každý štart, keď to znova zapalí, vypustí ti to do vzdušia, nezachytí to ani DPF-ko, nič. Upustili od toho. No. A zo začiatku každý sa rozprával, to je Ale fantastická keby vec. ja som povolil, to natrvalo vypnúť, ale nedá sa to vypnúť. Musíš za každým, keď naštartuješ, musíš zmačnúť za Zrobia nejaký software, nejaký upgrade, ale napríklad stop nevidím význam, že prečo. Prečo neprivátne malo byť? Alebo exhaláty, však Únia s tým zeleným svojím syndromom. No ale chcem povedať toto, že v tom nevidím význam v tých exhalátoch. Ale ja veľký význam vidím v tom, že brzdové svetlo dopredu. Tak áno, je to dobrý význam, bo už zasvieti zelené svetlo, deti sa ti pustia. Deti už nebudú sledovať na tom, či to auto reálne aj brzdí, alebo len svieti svetlo. No ale že reálne brzdíš. Reálne bere od, ti hovorím, ja nájdem to video, ti prepošlem. Bere to od pedálu.
od pedálu. Dobre, a teraz ti poviem na to ďalšiu vec, No. ti toto, čo ty mi teraz hovoríš, že reálne nevieš, že či ten brzdí. A ja keď idem za tebou a vidím, že máš brzdové, že ty brzdíš, brzdím už aj ja. A Ale teraz môžem Rastio, povedať, jak ja viem reálne, že on brzdí. Rastio, nepochopili sme sa. Pochopili. Ty budeš brzdiť preto, lebo nechceš do mňa nabúrať, ale ja kúknem zelené svetlo, lezem na cestu a mám piči, to auto brzdí alebo nebrzdí. A to nejde o to, že ty už lezieš, že on má zelené. Ale malým deťom jak to vysvetlíš? Malé deti drží za ruky na prechode. Hej, aj 13-14 ročných kotňakov, čo ti behajú, to je nezmysel. Toho on vysvetlil. On tam vysvetlil, keby to bralo reálne, že brzdia od tlakového spínača, tak ešte by to pochopil. Ale to, že zopneš pedál, že zatlačíš, Práve, že A to zase- nie je nezmysel. Všetci No automobilky to môžu dať na tlakový spínač, a to záleží ako. všetci motoristickí novinári povedali, že vlastne to je niečo super doslova. jasné, však takisto, Že ťa počúvaj, Počkaj, Ľubko, ale to neznamená, že ty vidíš zelené, že skočíš mu do cesty, ale ty ako chodec vidíš, že on brzdí. Že ťa registruje. Tak, Áno, tak, áno, tak. to je, Tak. no, ja ho ani nemusím registrovať, ja len brzdím. A ani neviem, či ten chodec... Ale ja chodí neviem, do či Rastio Peržel brzdí v aute. A tak vidím, že on už pribrzďuje. Ja mu neskočím Rastio, tam. Ja mu 5 neskočím. rokov dozadu, alebo 7, všetci písali, aké fantastické štart-stop, že auta vypínajú. Ale ty hovoríš, že automaticky vidíš zelené a že detsko ti môže skočiť. Detsko, to nejde o skočení, len ty vidíš, že ten šofér brzdí, ty neskočíš mu ešte, vidíš, že on brzdí. A tak si nikdy nevidel, že on brzdí. Keď decka tam leteli, či chceli, či svietilo. Ale ja stojím na zelené, krajnici a nevidím, oni tam či ty letia brzdíš. tak či tak. Ja ti neznamená, že vidím zelené svetelko, že ja vojdem. A ty mi toto vnúcuješ, že ja vidím zelené svetelko a skočím tam do cesty. Ja pozerám na šoféra, či ukáže, že môže. Tak. Toto je najistejšie. No, a teraz už vidíš zelené. To neznamená, že skočím, bo zelené vidím. To bereš podľa seba. Ja berem tak, že deti, jak sa správajú. A ty nie deti. No tak, A deti ty, môžeš tak zraziť, ty no. ideš po ceste, Vieš nie to, decko. podľa mňa skorej je Ty ideš po ceste. Počúvaj. horšie, že bezpečnosť. nedodržujú tieto vyhlášku a jeden ti zastane a v druhom príde ti prejde. Prečo už o decku hovoríš? Tak lebo... Môžeme o bábku, o detka hovoriť. Tak dobre, no tak báme sa o dospelých ľuďoch, vieš. Báme sa o tom, že sadne ITčka za počítač si poradí. Sadne like, povieme, to je kokodol, nech nesadá za to, lebo sa v tom nevyzná. Je to stroj, je tam bezpečnosť. Bavíme sa, musí byť pre väčšinu, Ale nie keď pre teraz, 10 ľudí. bratu, teraz No. dvaja na krajnici stojíme, tu je prechod pre chodcov. A keď toto auto vidíš, že má zelené, nie je pre teba už lepšie, že vidíš, že brzdí? Doteraz som to ti ukazoval, že choď bo brzdím. Choď bo Ale brzdím. tam som mal 100% istotu, že ten človek ma vidí, preto mi ukazuje, že Ale ty mu môžem. neskočíš do jazdy, len vidíš, že on brzdí. že Ono ťa- to není problém, ten, reaguje. keď ti ukáže, ale zase ti zelená, problém je ten, čo ide z druhej strany a ten sa na to vyserá. Áno, A ale ten ťa zrovuje. Lenže keď Prečo ten- svietime? Lenže počúvaj, len Cez deň. tamten, keď už vidí, čo ide z tej druhej strany, že ty máš zelenú, tak vie, že brzdí. Ešte doteraz nevie ten, čo ide v druhom prúde, že ty ho púšťaš. Však Ale teraz, ale teraz tak už bude vedieť aj to druhé auto, čo je proti smere. Počúvaj, prečo cez deň svietime? No nebude vedieť. Prečo cez deň svietime? Aby si bol viditeľný. To je v poriadku. No, Počúvaj. doteraz sa nesvietilo, pred 10 rokov sa Ale nesvietilo. Rasto, viditeľnosť a bezpečnosť je rozdiel. No ale však viditeľnosť je toto, že vidíš, že on brzdí. A Ale tiež, že výhoda toho zeleného svetla je, že ty ideš tu na a tu nájde druhý. Dobre. A tebe zasvietí zelená, on vie tiež a on začne brzdiť. Áno. Že ťa púšťa. Ty To pôjdeš teraz to v tom nevedia. pruhu, ja idem vedľa teba. Ty brzdíš, on palí do cesty, ja nebrzdím, lebo ja ho nevidím. a že to môže byť toto isté. Ale ten, čo ide vedľa teba, ten vidí, že brzdíš, lebo To, spomaluješ. protismer. Ale protismer teraz vidí. Keď budeš mať zelenú, bude vidieť. Protismer vidí, ale ja A nie. zo smeru vidíš, ak začne spomalovať, ty ho začne predbiehať a proti tiež ide prechodu. Rasto, to máš pomilené, lebo nejazdíš. A keď bude Nie, dodávka, dobre, ale raz to dobre hovorí. počúvaj, a keď bude dodávka, ty vidíš, že pred ním je chodec, že prečo a nevidím zelené svetlo. Ale keď brzdím aj ja. Nerozumieš, že Ideš keď do som... prúdov. Rasto, teraz pozeraj tu. Keď ideš ku prechodu a prechod Keď má bude mať značený, predok vieš, auta- čo brzdí. Počúvaj, tu si predstavuje môj predok auta. Vidím tvoje brzdové svetla? Nevidím a nevidím ani predné Ale zelené. nemusíš vidieť. Ja nemusíš vidieť, Ty no vidíš, dobre. že auto spomaluješ aj ty ho ideš v prechodu. Ty vieš, že tam je prechod. Počúvaj. Na terase tak zrazil. Jeden išiel a druhý išiel v druhom prúde. Nemohol vidieť toho, čo išiel na červenú a jeho odsúdili toho šoféra. Vráťme sa o 10 rokov dozadu. Nikto nikdy nevymyslel, že cez deň svietiť. Predtým sa nesvietilo predu. A jak teraz sa aj cez deň svieti, no nie je to lepšia viditeľnosť. Ale to... My sme povedali, kokoti, lebo teraz budú žarovky viacej vyrábať, biznis pre žarovkárov bude.
Ale to je... Nie si lepšie viditeľný? Ale viditeľnosť a bezpečnosť je rozdiel. No ale viditeľnosť je aj toto zelené, že brzdí. Viditeľnosť. To neznamená bezpečnosť, že tam Dobre. skočím. Ako to pochop? Teraz pochopíš to od decembra kolo bežkárov, jak všetkých presunú. Nehovor mi okolo bežkárov teraz. Prečo? To je bezpečnosť. Lebo ideš na druhú Ale koľaju. prečo? Niekto rozhodol, že to je bezpečné, keď pôjde na ceste a nepôjde po chodníku. Kolobežkárov nepresunú všetky na cestu len na tých silných kolobežkách na 25 km na hodinu. Rasto, to kde si počul? Čo? Vieš, aká ide nová vyhláška? Deti do 15 rokov v prítomnosti rodiča do 50 metrov majú jediné povolenie na chodníku. Zbytok všetko na cesty. Ale nie na normálnu, ale väčšinou máš chodníky vyznačené, že sú aj. Tým pádom Ale to kde je- není, pôjde po ceste. Presunú ho na cestu. Ale na kolobežku je platiť vždy to, čo na bicykel. Tam, kde môže bicykel, môže ísť aj kolobežka. Keď môžeš ísť na bicykli po tom chodníku, tak môžeš aj na tomto. Do 25 týchto kilometrov v hodine, keď máš a máš vykonenie máky. Tam je Počúvaj. do určitého výkonu. Počúvaj, Ale už idete do kolobežky. kolobežky presúvajú tam, vieš čo je problém? Není problém presunúť kolobežkára na to. Problém je to, že príde križovatka a ten nevie, kto značky, kto je na hlavnej, kto ide, komu dáva prednosť. A nerež A mi pali ti do Ale križovatky. nerež mi, čo A kto to nevieme. nevie? No a kto to vie? Keď Vie to ide- ten, čo robí vodičak. Ale však na cestu, keď pôjdeš s kolobežkou, musíš mať vodičák. Musíš mať minimálne Ačko. Na kolobežku nepotrebuješ vodičak. Na kolobežku budeš potrebovať, ako náhle ideš na Zatiaľ ceste, nie. musíš mať vodičák minimálne Ačko. To je to isté, ako keď ideš na mopede. Toto bude tak. Počúvaj, není to pravda, lebo ani na bicykel nepotrebuješ vodičak. Ale na bicykle nemôžeš, lebo bicykel máš do 25 km, aj keď po ceste ideš. Podporu, viacej nemáš podporu. Nie, počúvajte, nie. Bicykel máš aj 80 km, keď má elektriku, má automatickú Už sme sa podporu. bavili o zelenom svetelku. Ale len do 25 km hodín máš podporu. U Počúvaj, nás nemáš viac povolené. môžeš zobrať späť toto, čo si povedal. Hej? Ale chceš im povedať, že necíti sa chodec bezpečnejšie, keď vidí, že tu svieti zelené, že asi toto auto brzdí. Bo ty si povedal ináč, že už môžeš skočiť do cesty a detsko môžeš pustiť. Počúvaj, Nie. pre teba je to bezpečné, ja to A neberiem pre teba ako chodca to nebude bezpečnejšie? Pre teba ako chodca? Počúvaj, nie, nebude to pre mňa No do piči, bezpečné. jak tak môžeš povedať? Počúvaj, vyhláška stanovila, chodec má stále prednosť. Chodec vošiel do cesty, auto zlyhali brzdy a zabil ho. Prečo? Lebo on má prednosť. takých sa On už málo neregistroval stalo. nič, len počul to, že má prednosť. Ale zlyhanie brzd to sa málo stalo, však to Ale Rastio, Rastio, na ceste. Rastio, To prečo ale- na prechode mali zlyhať Ale brzdy? nemusia na prechode. Nemusia na prechode. A skočí zlyhajú. Pôjde dole kopcom a bude pribrzďovať. Dobre, a čo keď pôjdem ja za volantom a dostanem infarkt? A No tak nemôžeš brať ako, že zlyhajú brzdy. To je technická vada, to vôbec... Dobre, nebáme sa o zlyhanie brzdy. Báme sa o tom, že ideš ty. Není pre teba informatívnejšie svetlo zelené? Počkaj, pochop moju situáciu. Dobre, Idem dole kopcom. Čo musím robiť? brzdiť. Tak mi palíš do cesty, lebo vidíš, že brzdím. Ja nebrzdím, Ja pretože ti nepálím, tebe. ja ti nepálím. Ale takto chytia sa Len ľudia. informatívne Keď to im je. povedali novinári, že chodec má prednosť, všetci začali páliť na cestu, lebo on má jasnú prednosť. Že sa to zrušilo, že to je nezmysel. Však toto Už zelené nikto svetielko nedával. robia len pre chodcov, že informatívnejšie je to pre chodca. To neznamená, že ty si kokotár, že behneš tam, bo zelené vidíš. Ale nie je to pre teba lepšia informácia, že ten pipík brzdí? Je to lepšia, Rastio. Povedalo sa, že chodec má prednosť, keď šlapte na prechod. Čo pochopili chodci? Už to Chodec nechajte, má lebo to prednosť. nemá význam. A vypalil ti hoci kde Ja ti viem, vojde do ale ja križovatky. chcem, No aby keď Dobre. muž je tak presvedčený, tak je tak presvedčený. My sme tak presvedčení, ale však Počúvaj. prečo sa to kvôli tomu A háda? vieš, prečo som tak presvedčený? Jazdím dennodenne, Rastio. Dennodenne. Za smenu robím A koľkokrát 300 ti zlyhali km. brzdy? Koľkokrát mi zlyhali mi, ale mi pali do cesty kokot a mi povie, chodec má prednosť. Ale A mu vieš čo poviem? A mu poviem len toľko, ty si kokot, lebo to už 7 rokov neplatí. Luboš, ale ty si to teraz hovoril o zlyhaní brzd, až teraz hovoríš toto. Dobre, je to bezpečnejšie. Pre Slovákov bude žltá vlajočka, on môže lietať, tak skočí do toho, lebo môže lietať. Nebude rozmýšľať. Slováci nerozmýšľajú. Počuj, a teraz si dobre povedal o žltej vlajočke. Teraz si poviem ďalšiu vec. Pre teba, ako pre plavca pri mori, keď vidíš červenú vlajku, čo to znamená? Nechoď do mora, lebo sú veľké vlny. Môžeš tam vpaliť, ale ťa zobere vlna. Ale nie je to lepšie, keď vidíš, že ti visí červená, že zákaz kúpania a čierna, že smršť? No povedz mi na to, presne toto je jak zelené svetielko. Pre teba ako pre plavca, není informácia dobrá? Je, len vieš, povieš, že je to ako svetelko. Je tom jeden rozdiel. Tá Si ma raz čo pochopil, teraz čo hovorím? Hej, Ja som to nepočúval teraz. Že či pre teba ako pre plavca
Na veži, keď je... Není dobrá informácia, keď Vlajka. vidíš na veži, že je červená, že Hej. zákaz ísť do vody. Môžeš ísť do vody, aj deti môžeš pustiť. Len pre teba informácia, že hop, veľké vlny. Tu Áno. máš hop, on brzdí. Hop, len rozdiel je s tým, že hop, vlajka je, keď sú veľké vlny. Hop, toto bude svietiť, auto brzdiť nemusí. Jakže nebude? Táto technická chyba, zase hovoríš o technickej chybe. No tak, dobre, no tak máme dokonalé auta a dokonalých ľudí. Každý ráno, ktorý vyjde, si naštuduje všetko, vyjde namakaný a tak sa venuje cestnej Ale premávke. technické chyby nemôžeš brať s týmto s vyhláškou. To sa môže stať hockedy. Keď vidíš, že plavčík má... Či máš svetlo vpredu a nemáš svetlo vpredu, to sa Keď môže vidíš, stať. že plavčík dal čiernu navrch, tak nejdeš do tej vody. Ale plavčík dá len vtedy, keď sú vysoké vlny, keď hrozí No, reálne nebezpečie. a tu zasvieti zelené, keď zabrzdí. A nás môže povedať, že aj plavčík zlyhal. Počúvaj, ideš na lodi po vode a príde ti hlasenie, že ide tento tajfún alebo niečo také. No, To je kokotina, nie? a zlyhal ten, čo to No. hlasí. Nie kokotina, to ti vysvetľujem, že tamto ti dá reálne. Nie, Keď- si sa zmýlil, Ľubko, povedz. Dobre, no tak som sa zmýlil. Ľudský faktor môže stále zlyhať. No ale potom, Aj počúvaj, ale technika bezpečnosť. môže Aj technika. O čom je to, že táto dobre vyzerá, tá dajme na Aj bezpečnosť, nič dobre alebo vyzerá. nám ide o bezpečnosť. Ale aj teraz tvoje auto si tu prišiel a brzdí. A čo keď sa teraz pohneš a už ti nebude brzdiť? Tak zlyhal technický stav. Ale svetelko To ti je bude pravda, svietiť. Rastio, to je pravda. Toto si povedal svetý pravdu. Vieš, aký rozdiel je medzi tým? Že ja keď tu pôjdem a budem brzdiť a mi zlyhajú brzdy, ten chodec mi nevleze, lebo nevidí žiadne zelené svetlo. Nevie, či brzdím, No. či idem, alebo A čo to je sa technická deje. chyba, Ale, keď keď, zlyhávajú. ale Počúvaj, moment, my to koľko- robíme pre teóriu, alebo robíme pre Ale bezpečnosť? stále ľudský faktor Povedz mi zlyháva. štatistiku, koľko na Slovensku sa stalo týchto, že zrazil chodca na prechode, pretože mu zlyhali brzdy. Počúvaj, Bol aspoň jeden prípad. 0,00. Dobre. Bol aspoň jeden prípad. počúvaj, nejdeme do extrému, to je, Ale ty si išiel už. počúvaj, ja ti poviem, prečo to hovorím, že to je zavadzajúce. Rastio, 85% nových aut, vojdeš, auto same zabrzdí, ty neťukneš do brzdy, auto stojí. To zelené svetielko je len zavadzajúce. A prečo vzadu máš brzdové svetla červené? To tiež je zavádzajúce. Ale to je pre vodiča. No, a toto je pre chodca. Predok je pre chodca, zelené. No dobre, A zadu je pre vodiča. dobre. Dobre hovoríš. Nové, Na čo máš počúvaj, vážne brzdové svetla? nové auta, obyčajné auta, čo už som teraz sedel, ani neťukol do brzdy, bo vošiel a zastal. Dobre, ale Rastio pôjde s autom predo mnou a ja za ním. Na čo je vzadu brzdové svetlo? Že vidím, že Rastio Peržel brzdí, brzdím aj ja. A na čo je vpredu zelené? On brzdí, vidím, že chce zastať. Vidím, ale neviem, či zastane. No ale že to je technický stav. Tak potom Nebo sa na čo nebáme o zlyhalo? tom, potom dajme zelené, dám si tam zelenú pásku a bude non-stop svietiť zelená A práve, že páska a to nie je o dovidenia. non-stop zelenej. Nie, a o čom to je? O tom- Takisto nevieš, či zabrzdím. Zasvietí len keď brzdíš. Kvitujem, čo si povedal fantastická vec na Nobelovú cenu, to, že vojde do cesty, auto zabrzdí a ja sa neťuknem pedalu. Ale- To berem, lebo tam je 100% bezpečnosť. Nie, hovoríš, že môže zliať ľudský faktor aj tak. Vieš, koľko som teraz vo výške? Minus 3 metre. A počúvaj, a prečo je vzadu brzdové svetlo? Ono môže svietiť a ten predo mnou Ale nebrzdí. brzdové svetlo není pre chodca, že vojde. Nie, to je pre toho, čo idem za ním. Tak. No ale chodec vidí, že hop, on brzdí. Ja mu tam neskočím, len vidím, že brzdí. Že reaguje na to, že ja tu stojím a že môžem ísť. Dobre. To bereš to tak, lebo ty to bereš predpisovo. No ale 3 metre pred autom ti vpálí do cesty, Ale čo však- sa skoro pozabíjajú a ti vykričí dneska po 7 rokoch. Chodec má prednosť. Dobre, No. toto hovoríš. Dugož, až budem prehrávať tú kameru, čo ťa tam teraz Nie, ale však my sa nehádame. Vieš, ale tu o to ide, lebo ja dennodenne jazdím, tak ja viem, aká je realita. Koľký ľudia ti zastane na prechode a bude mávať. Počúvaj, Dana stiahla oknom, mu povedala otvorene, že 7 rokov už neplatí, že má Dobre, prednosť. ale potom o čom je značka stop a daj prednosť v jazde. Ja tiež nemusím na stopke zastať. A že niečo rešpektujeme. Svieti ti brzdové svetlo vzadu, brzdíš. Vidím, že brzdíš. Svieti ti brzdové svetlo vpredu na zeleno, vidím, že brzdíš. Stopka, že máš zastať. Ja nemusím na stopke zastať, mám piči. Ty toto rozprávaš. O tom sú to tie značenia dopravné, nie? Všetci môžeme zrušiť značky a ísť. Lenže bavíme, zase porovnávaš neporovnateľné. Dobre, ty porovnávam. No dobre, no tak ty porovnávaš dobre. Každý jeden chodec, ktorý šlapne na cestu, má vodičský preukaz, pozná vyhlášku a značky na spamäť, hej? Sú ľudia, čo nemajú vodičak, jeho nezajíma. No ale Vie, jak môže že ísť je na cestu, keď nemá vodičák? No jak môže ísť na cestu, lebo je chodec, nepotrebuje vodičak. Dobre, ale teraz hodil fotky, hovorím o No ale bavíme sa, že to svetlo není pre vodiča zelené, to je pre chodca.
prečo keď teraz tu pôjdeme jeden za druhým a ja vidím, že brzdové svetlo ti svieti, tak poviem, hop, brzdi Maja, lebo Ľuboš na koho púšťa z hlavnej cesty. A ty mi povieš, Ale mohol prečo? faktor zlyhať, tak na teba nadzigam. Počúvaj, ale prečo to vieš? Lebo ti svieti na červenou, že A brzdíš. kto ťa naučil, že červené svetlo je brzda? Autoškole, vyhláška. Joj, autoškola vyvážka. Rastio, môžeš mi rozprávať, čo chceš. Marek Medecký, môj kolega, sedel som s ním v aute. Pýtal sa Beaty, môžeme? Bo videla do križovatky, môžeme. A skoro nás rozbilo. A mu hovorím, ty si kokoček, ona nemá vyhlášku. Ja nepoznám vyhlášku, to ja neviem, ale povedala, že môžeme. No. Neviem, čo hovoríš. Preto ti hovorím, že ja viem z praxi, jak to funguje. Polovica ľudí do dnešného dňa nevie, lebo nikto neodvysiela, že chodec nemá prednosť. Áno, beriem, čo hovoríš. Ale keď mi povieš, že predné brzdové svetlo nie je fantastická vec Pozri, pre chodca, áno, presne toto ti urobia. V Markize odvysielajú, keď vidíte zelené svetlo, auto brzdí môžete nie, ísť. už to bude aj v autoškolách. Neboj sa. Ale nie pre laikov. Laik sa dozvie len to, že keď svieti zelené svetlo, môže ísť na cestu. Nikto mu nepovie správa, že pozor, to je orientačný, neviete, či auto zastane. To je problém toho, že je to dobré, ale je to zbytočné, lebo to len zavadza. Dobré je to, že keď palí na cestu auto zabrzdí, či tam stojí auto, pes, mačka alebo Ale hocikto. počúvaj, a kde aj v autoškole učili, že musí byť predné svetlo zapnuté? A nie je lepšie, že si viditeľný na ceste? To je, ale to, že má auto zapnuté svetlo a chodec dáva pozor, či mu zastaneš alebo nie, to nie je zavadzajúce, to je ten rozdiel. Ty mi stále hovoríš, že keď vidíš zelené svetlo, že chodec tam skočí. Chodec neskočí, on len vidí, že ty brzdíš. On vidí, že ty brzdíš. Keď chceš, keď chcem, aby som sa zabil, tak tam skočím. On nevidí, že brzdíš, on vidí len zelené svetlo. Tak je to, že brzdíš. No nie, To neznamená, že tam mám skočiť. Nie, ono keď ideš, tak nesedí zelené svetlo, keď ideš. ale jak kopneš na brzdový Áno, áno. ale to neznamená, že auto brzdí. Lebo to nie A je, čo robí? lebo nie je z brzdového systému spínač je na pedále, čo ten chlapík reklamoval. Nie je to tak. No dobre, no tak je to bezpečné pre teba. Uvidíš, že ti bude... Aj pre teba to bude, aj pre teba to bude. Pre mňa nebude, no pre mňa už teraz viem, že realita jaká je na Slovensku. Šviňa. Critically low voltage. Trafila sa teraz. Vieš, odvysielali, že chodec má prednosť, toto skončilo, nikto to nevysielali, že ti upalia do cesty a keď ešte bude pičovať na prechode, bol má prednosť. Máš rýchle videnie. Nie, ja som vedel, že ide mimo, ale nevedel som ho dostať. Vieš, takže nechcem sa... Keby to bolo z brzdového systému, berem. Ale z pedálu... Nevieš, z akého systému to je, alebo čo. Polovica aut ti nebudú svietiť brzdové svetla a ty to brzdíš. Prečo? Lebo ten elektronický spínač, čo tam je, zaobsiduje. Takedy, keď si pamätáš, čo boli vozíky za auto. Brzdové svetla nesvietili. Ty si brzdil a nesvietili. Preto potom už vymysleli aj elektriku potiahnuť ku vozíku od auta. Toto zastrčku. No. A keď ti zaobsiduje koncovka... Jo, vozík tak keď ti brzdí. zaoxiduje. No ale báme sa o To je tom... technický Ale stav. ty stále, Ľuboš, pleteš do toho také To je veci, technický stav ktoré... vozíka. Tak potom berme to tak, že aha, dali sme zelené a dajme ešte dva oranžové, stlačiť s tlačítkom a máme ešte väčšiu istotu, lebo on musí potvrdiť okrem zelené. A čo keď teraz tebe žarovka sa vypálí na brzdách? No, to je technický stav. Je to Ale technický štandardne stav. je, že keď zabrzdíš, sa ti červené. No, a ty mi to hovoríš, čo keď zlyha. Vidíš? No, už si pochopil? No, dobre, no, takže zelené svetlo, počúvaj, pre teba je zelené svetlo pozitívum, pre mňa je vtedy, keď auto stojí. Môže mať svetlo, aké chce. Dobre. Potom, Tak sa už nehádajte. potom môžem povedať, že si ma nepochopil, že tú celú dobu sa bavíme 10 minút. No, nie, pre teba je pointa, ty budeš vidieť, že svieti zelené svetlo a čo má z toho? Viem, že brzdí, nie že mu tam skočím. No Viem, dobre, že no, brzdí. tak a čo si na tom získal? Len to, že musíš počkať, kým auto zastane. No, No. ale tak nevie, že či on brzdí, keď nemá predu brzdné svetlo. Že toto je taký, tak veľkého Filipa dal. No to sa ti snažím povedať ja. Jaj, takže keď zlyhajú brzdy, to nebereme, ale inak brzdí auto, lebo svieti zelené svetlo. Počuj, na čo sú smerovky na aute? To je taký vtip bol, že Blondina povedala, ja mám v piči, že by takto videl, že kam chcem ísť. Nie, to je proti tomuto, akáž ten paragraf. Práve, utajo. Hej, Lebo to má čo vedieť, že čo ty chceš. hej. No ja ako viem, že ty chceš ísť doprava? Tak lebo vidím, že smerovka ti bliká. A kde ma to učili vo vyhláške? Väčšinou v autoškole. Hej, väčšinou v autoškole. A o tom je aj brzdové svetlo. Ja za teba môžem nadzíkať a ty ideš doprava, keď idem... Čo mi, že ty bliká, že doprava ide? Čo to je?
Ale ako počúvaj, ty dávaš veľký význam tomu svetlu. Ja dávam tomu, keď auto stojí alebo nestojí. Vieš, A ja dávam tomu význam, keď auto zastane. A toto je informácia, že brzdí. ale vieš, to je mylná informácia. A jak môže byť milá, keď brzdíš? No a keď mi smerovka svieti, pre teba je to záväzné? No tak jasne, že bočí, A keď ti na aute nevytočíš volant, že nie rovná, No. pôjdem 100 km mi bude blikať blinker. No a tak to už je nejaká chyba, nie? No jasné, to je Pozri to sa, isté, keď jak s ide tým. niekto pred tebou a dá blinker, že ide doľava. A to je kokotina. Začne brzdiť. To je kokotina, lebo to nemá... Musíš počkať, až bude odbočovať, nie? Hej. No, No, potom máš reagovať. Ja ti vysvetľujem, že to nie je Ja 100... vysvetľujem to, čo Dobre, je pravda. jasné, však každý deň z vás, jeden aj druhý, 300 km denne robíte. Ale ja Večer v nemusím 300 noci jazdiť, nestačí, máte že- skúsenosti s chodcami, že bude čakať, kým nezasvieti zelené svetlo, ty zastaneš a povie, dobre, tešilo ma, funguje ti svetlo, teraz ale ty idem. mi teraz chceš presvedčiť, že všetci sme kokoti, nejazdíme Nie, lebo 300 ja denne, reálne- nejazdíme 300 denne. Ale ja chodím reálne, mám skúsenosti s ľuďmi, jak to je, bohužiaľ. Prečo sa zlostíme, keď nikto nevyhodí smerovku? Sa zlostíš, hej? Ale smerovka je na to, že vie, že on Ale ide je to odbočiť. stále informatívne. No ale Nie čo je môže to byť viac bezpečné. ako informácia? Ruku môžem vyhodiť, jak na bicykli. Nie. Na kolobežke ruku sme dávali. To, že si povedal, že zelené svetlo svieti a povieš, že to je informatívne pre chodcov, to berem. Ale nie, že to je bezpečnostný prvok. Je to bezpečnostný, a smerovka není bezpečnostný prvok. Informatívny. Dobre. A, takže ty budeš čakať, až začne odbočovať. Tak, a to ti najebeš. A potom vyhodnotíš, Ty nás že... nebudeš brzdiť. A potom vyhodnotíš, že Ja zlá hovorím- informácia. Vyhodím smerovku doľava. Počúvaj, ty ješ, počkaj, ty ješ za rozprávate mnou, o vyhodíš bezpečnosti smerku chodcov doľava, a berete si do začne šoferov. brzdiť do križovatky a tebe to je jedno, lebo Vieš, Ľubku, sa počúvaj, áno, smejte sa, počúvaj, kľudne sa smejte. Joj. Najlepšie je porovnávať toho, čo sedí v lietadle a rozprávať o tom, čo pada padákom. Chodec je chodec a vodič v aute je vodič v aute. Vodič v aute je školený na križovatky, na značky, na výstrahy, na každý symbol, ktorý na aute znamená. Chodec, keď má vodičak, ovláda to, keď nemal celý život vodičak, nejazdil, nevie nič. Dobre, poviem ti to aktuálne, jak tu teraz stojíme. Prečo si dal červenú krytku proti vtákom? Je Lebo to funguje. Počkaj, No. je to informatívne, Áno, že ti vták nezautočí. Neznamená, že ti nemôže na to zautočiť. no to nie. No, to je sa so svojou smerovkou. Neznamená, že keď niekto hodí smerovku doprava, že aj doprava pôjde. Ale predpoklad je ten, že keď hodím doprava, tak tam idem doprava. Že som sa neškrabal za gulu a som ju Ale vyhodil. to je v poriadku, ale ty si No. povedal, že to je bezpečnostný prvok. To nie je bezpečnostný. Ale čo je bezpečnostný prvok? Bezpečnostný prvok je to, čo som zažil v aute. Že pálil do cesty auto, ani neťukol do pedálu a stali sme. Skoro som vyletel cez Teraz predné sklo. nehačme ani smerovky, ani brzdové svetla nepoužívajme, lebo to všetko Nie, je ja ti kokotina. vysvetľujem, že bezpečnostný prvok je to, čo montujú do nových aut. Že zastane bez toho, že ty zareaguješ na plynový pedál Preto- alebo na brzdu. Pretože ja tebe do hlavy nevidím, kam chceš ísť, tak preto ty háčeš smerovku. A ja, čo som za tebou, tak vidím, že do hlavy ti nevidím, ale vidím, že chceš ísť doprava. Áno. Tak reagujem, pribrzďavam, pôjdeš doprava. Ale to je všetko, ja sa v tomto nemám, to máš pravdu. No. Ale takisto vôjdeš do križovatky, až keď ja odbočím. Neznamená prečo. Ja pribrzďujem a čakám. No, a tam u chodca to nemáš istotu, že počka. Jakže nie. Tak No, môže dobre. byť taká dobrá duša, čo chce skoncovať so životom, že skočí. Tak skočí. Ale bežne čakáš, nie? Tak bežne, jak bežne. Bežne 7 rokov vojdu ľudia na cestu a ti bude cirkusovať, že má prednosť. Ľudia si zoberú z toho toto, čo jemu vyhovuje a on sere na bezpečnosť aj na to, že či ty brzdíš alebo nie. On vidí zelené svetelko a Ale bude ja mať keď, svetlo. ja keď chcem zobrať si život, tak skočím aj z brzdí. Ale som človek, ktorý som normálny a vidím, že toto auto asi bude brzdiť, keď dáva zelenému svietli. No. A ty hovoríš, že ono bude svietiť toto zelené, bo on technický stav má zlý a toto ti podsvietí. To neznamená, že ja mu skočím do cesty. No, ale neznamená, že tak bude reagovať malé decko. pozri sa. Teraz ti poviem ešte jeden príklad. Ideš v Košiciach za týmto pohlavnej, električka ide, dá blinker doprava. A ja vpalím vonku. A ty pôjdeš do mnou, si myslíš, že on nepôjde doprava. Ale električka má prednosť. Z obidvoch strán. Či pôjde doprava alebo doľava. No ale ona môže ísť rovno. Ale to vie vodič, to nevie Ale ten. ona môže ísť rovno a Rastio. tebe tá smerovka... Stačí, keď no to- povieš, že si sa zmýlil.
300 000 ľudí má vodičak. Ale vyhlášku nepozná, lebo zrobil vodičak v 18, odtedy nebol na preskúšaní na Dobre, žiadnu ako už pevninu. hovoríš o tom, že kto čo nepozná. Ja hovorím, ako to nepoužívame smerovky vôbec. Ja som nepovedal, že nepoužívajme. Ja aj s jedinou vecou, čo nesúhlasím, že to je bezpečnostný prvok. Nie je to bezpečnostný prvok. Bezpečnostný prvok je to, že vpali niečo do cesty, auto zabrzdí same a ty sa nedotkneš brzdového pedálu. Či zlyháš ty, alebo on, auto zastane same. To je bezpečnostný prvok. Toto je len informatívne, jak smerovka. Na bicykli sa hádže ruka, keď bočím. No. No, tiež je to informatívne. Ja A môžem koľký- dať ruku a idem rovno. A koľkí cyklisti dávajú ruku? Málo ktorí. No hej, a to neznamená, že to nie je bezpečnostný prvok. Preto ti hovorím, že to není bezpečnostný, to je informatívny. Ty balíš? Tak čo mám robiť? Tak už je pol. Informatívny Šiestej. je jedna vec a pre chodcov a pre bežných laikov, čo nepoznajú vyhlášku, to ich akurát domotá. Ja verím, že máš taký názor ako my. Tak pozri sa, prax si to ukáže, že aké to bude výhodné. Však to jasné, že všetko ukáže prax. Ale už teraz je to, že je to super vec, hej. Že stojíš spredu a vidíš, že auto brzdí. No teraz si on videl, že zozadu. Ešte Fuca, čo 30 rokov